dobre padne, keď ťa nechá. Nie. Možná všetkého ten mal sa odstráni a sa prehodí a spevní sa pravdepodobne ako je 5 krát. Lebo tá padá do dneska nejde. Ale dole je len ten Som riaditeľ preteku, hlavný rozhodca pre dnešný deň Jano Pohlod. Za chvíľu sa vás oboznámi s hlavnými bezpečnostnými zásadami, zopakujeme si prípadne nejaké tie pokyny k postupu k organizácii. Dnes sme si pre vás pripravili 7 parkúrov, fakticky sú postavení na 6 stanovišťach, čiže postup, ako budeme postupovať, odovzdám slovo Janovi Pohlodovi a on vám bližšie určí. Ja v svojom mene takisto vás vítam, počasie máme pekné, takže dúfajme, že pretek bude bez problémov. Bezpečnostné pravidlá, tie, ktoré platia, štandardne platia aj teraz, to znamená safety, je tam, kde je ten... Nábia pri dvoče. Ako sa vracia na PDM. Strelec, ste pripravení? Pozor! Ak je prázdna, ste pripravení? Pozor! Riaditeľa hlavný rozhodca ďalej. To ma nevyhodza. Strelec, ak si skončí, príbi zbraň, ak je prázdna, to je jedno, ale to dole, na čelo. Pozor! A keď do toho strelíš a zrazu tým, a išiel pomaly dole. Ak si dostrel, Vibi, ukáž prázdnu. Najprv chcem vidieť, hej. Ak je prázdna, kladivo dole zapúzdri. Si pripravený? Pozor! Ak si dostrel, vidí ukáž prázdnu. Ak je prázdna, kladivo dole zapúzdri. Čas. 5:17. Zasun si stoličku, či tento zasunku, takže to budeš dopravať tak až dolu. tak dobre. Zarovno. Zarovno. Dobre, nie. Ruky na klávesnicu. Si pripravený? Pozor! Ak si dostrel, Vibi, ukáž prázdnu, postav sa. Kladivo dole. Si pripravený? Pozor. Strelec, si pripravený? Áno. Pozor.
Strelec, si pripravený? Pozor! Jedno, len nech vážne. Dobre. Skončil, vybíš zbraň, ukáž prázdnu. Tak je prázdna, kladivo dole, za to. 20-58. Strelec, si pripravený? Pozor! Teraz si skončil. Vybíš zbraň, ukáž prázdnu. Ukáž prázdnu. Vidím, kladivo dole zapúzdri. Čas 28:96. Strelec, si pripravený? Pozor! Ak si skončil, vybíš zbraň, ukáž prázdnu. Vidím, kladivo dole zapúzdri. Strelec, si pripravený? Pozor! Strelec, si pripravený? Pozor! Ak si skončil, vybíš zbraň, ukáž prázdnu. Prázdnu. Vidím zbraň do púzdra. Čas 29:80. Oni zohrevajú normálne, pasterizujú. Ale potom zohrevajú ešte na 130. Ukáž, staršie blikať. Hej.